Vitajte v sérii videí o stereotypoch v sociálnom poľnohospodárstve. Sociálne poľnohospodárstvo pomáha znevýhodneným ľuďom začleniť sa do spoločnosti prostredníctvom práce na farmách, ktoré nazývame sociálne farmy. Ale v sociálnom poľnohospodárstve sa stretávame s mnohými stereotypmi. Mnohé z nich sú nepravdivé. Postavme sa im a vyvráťme ich v našej sérii videí. Mnoho ľudí si myslí, že ľudia so špecifickými potrebami nie sú schopní dať spoločnosti nič prospešné a že nemajú potrebu byť užitoční a vyrábať kvalitné výrobky. V skutočnosti byť užitočným robí ľudí silnými a šťastnými. Ak im umožníme dávať zo seba to najlepšie, budú sa oveľa ľahšie zapájať do spoločnosti a výsledky ich úsilia sa pozitívne odrazia na ich duševnom stave. Ako s jedným klientom z jednej zo sociálnych fariem. Je to milujúci otec dvoch dospelých detí, ktorému sa rozpadla rodina a on to psychicky nezvládol a skončil na ulici na drogách. Z dna mu pomohla terapia a hlavne obrovská vôľa dostať sa zo závislosti a byť na seba opäť hrdý. Na farme sa stará o zber a rozvoz zeleniny. Navštívte sociálnu kaviareň a pozrite sa, ako sa ľudia so špeciálnymi potrebami tešia z možnosti pracovať a pomáhať. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Sledujte oficiálnu webovú stránku projektu SoFarm alebo naše ďalšie kanály, napríklad Facebook alebo LinkedIn. Tento obsah vznikol vďaka medzinárodnej spolupráci 6 odborných partnerov a je financovaný Európskou úniou.